aj plachtu. Takže máme tu január. Idem dokončiť môj slávny domček. Vidíte, strecha hotová. Zime nezatekalo. Takže panely mám nachystané. Stihol som zakryť aj túto terasku. Dnes sa bude dávať izolácia do tejto konštrukcii. Rád by som vám ukázal aj interiér, ale teraz mám všetko plné sklenou vatou. Ale ukážem vám video, ktoré som mal na bazoši vyše 1,5 roka, keď som ten domček predával. Môžete sami posúdiť, či sa v tomto dá bývať alebo nie. Môžete to porovnať napríklad s garzónkou, kde býva mladá rodinka v jednej izbe. Tak toto je oproti tomu, podľa mojej mienky, úplný luxus. Akurát trošku si uberiete z pohodlia a určite toto nie je bývanie na celý život, ale ako prechodné alebo dočasné bývanie určite. Dočasné myslím aj pár rokov, rok, 2, 3, 5. A hlavne mladí ľudia, kým sú malé detičky, tak toto je maximálne vyhovujúce. Keď to bude zaizolované, tak tu bude kúrenie 0 nič. Tie malé priestory, to si pomaly aj nadýcháme. Trošku mám obavy, keď sa bude prať a robiť také, sprchovať, no nad sprchou je taký prieduch, takže tam sa vyvetrá, ale či sa nebude zrážať tá para na tom plechu vnútornom, ale to všetko ukáže čas. Ale my vlastne ani neplánujeme v tomto byť v zime, je to skôr tak na leto a na jar. Keď sa bude robiť v záhrade, tak tuto si oddychnúť a no dívajte sa, posúďte sami. Sprcha. Záchod. Naozaj veľká obývačka. To je jedna spálňa. Druhá spálňa. Tretia spálňa. Najväčšia. No a ak mi nenapadne meter snehu, tak koncom januára vám ukážem posledné videjko už s hotovým domčekom.